Zajac sedí na pníku, fajči cigaru, popíja whisky, okolo ide vlk. Počuje zajac, kde na to bereš peniaze, to cigara, drahá whisky? No tak to vieš, prídeš domov, pretiahneš starú, dá ti peniaze, no. Ja som v tom dobrý. Vlk odbehne, príde domov. Vlčica varí pri sporáku, pribehne k nej, zdvihne sukňu, hneď tam ju pretiahne. A vlčica ani sa neobzrie, hovorí: Bože, zajac, zase nemáš peniaze? Áno, žaba so žirafou, keď sa rozprávajú. Že aký máš krásny krk? Áno, že aký ty máš dlhý krk, hovorí tá žaba, ona, že no, veď vieš čo, ale ja keď niečo zjem, tak tá chuť úžasná ide až dlho a dlho, dlho teraz ide dole. A keď sa napijem vody, tak tá chuť tej vody, to ide dlho a dlho až dole. A žaba hovorí, a už si vracala. Tri korytnačky idú po púšti. Idú rok, dva, tri. Na tretí rok nájdú plastový kelímuk. A jedna hovorí, dievčatá, pozrite plastový kelímuk. A druhá hovorí, zoberme ho zo sebou. Keď nájdeme vodu, zíde sa nám. A tá tretia hovorí, serte naň ho, načo, poďte ďalej. Idú rok, dva, a na tretí rok zrazu studňa. A jedna hovorí, dievčatá, voda. A tá druhá hovorí, vidíš, teraz by sa nám zišiel ten kelímok. A tá tretia hovorí, keď mi slúbite, že sa nenapijete, ja po neho skočím. Čakajú rok, dva, a na tretí rok tá jedna druhá hovorí, vieš čo, serme na ňu, napijeme sa. A tá vyskočí spoza krikov, hovorí, dievčata, kým není dôvera, nikam nejdem.